Až sa ťa spýta, kto spýta? Až sa spýta on, nemý v tebe, teba. Čo si žil? Odpovieš mu? Tá žitá mierka žita, čo ti vydá? Len holý súčet chvíľ i trochu múčky na chlieb s ľudskou soľou? Čo odpovieš? A nebudeš sa báť? Sporný som vo všetkom, no v jedinom nie. Bolo mi dané mnoho milovať. Stále mu menej rozumiem a je to z mojej viny. Je iný, Bože, iný. Celkom je iný ako ten, čo naučil ma láskať zem a každý gram jej hliny. A on je stále ten istý, rovnako svetlý, tienistý. A jeho brud i jeho kal nemenia svoje znaky. Ja som to bol, kto nepoznal, netušil, že je taký. No a teraz je už neskoro. Neviem ho nazvať svojím. Stojím pred ním jak myška pred horou. A čoho si sa bojím?